Skladuješ batériu na e-bajku rozumne, alebo ti každý rok potichu degraduje? Vedel si, že 100% nabitá batéria je na skladovanie jedna z najhorších možností? Na všetko ti teraz odpoviem a pravdepodobne ti ušetrím stovky eur. Čo je najväčší nepriateľ batérie? Určite nie jazdenie, ale zlé skladovanie. Toto si treba zapamätať. Veľa ľudí a cyklistov robí tú chybu, že nechá niekde elektrobicykel dlhodobo odložený s batériou nabitou na 100% a v miestnosti, kde sú veľké výkyvy teplôt. Toto nie je ideálne. Litium-ionové batérie, ktoré sú v e-bajkoch, fungujú tak, že sa litiové jóny presúvajú medzi dvoma elektródami pri nabíjaní a vybíjaní. Tento chemický proces je efektívny, ale citlivý na to, v akom prostredí a stave batéria je. Batéria starne, aj keď ju nepoužívaš, a jej kapacita časom klesá nielen jazdením, ale predovšetkým dĺžkou času, stavom nabitia a teplotou pri skladovaní. Tieto videá robím iba pre teba, aby som sa mohol neustále zlepšovať, natáčať nový zaujímavejší náučný obsah, potrebujem tvoju pomoc. Daj mi prosím odber, trvá to 10 sekúnd, je to zadarmo a mne to veľmi pomôže. Neunikne ti žiadne ďalšie video. Poďme späť na obsah. Dáme si teraz nejaké fakty. Ja som sa opieral o odborné štúdie a články, všetky linky nájdete dole v popise. Musím to prečítať, je to pomerne zložité. Pri 25 stupňoch a 100% nabití batéria po roku môže mať asi len 80% pôvodnej kapacity a pri 40 stupňoch a 100% nabití môže klesnúť až na 65% kapacity za rovnaký čas. To znamená, že batéria starne rýchlejšie, keď je plne nabitá a teplota je vyššia. Čo teraz robiť? Poďme si povedať, ako správne uskladniť batériu. V prvom rade, ak idem na dlhší čas odložiť elektrobicykel, dávam si pozor na to, aby ten priestor nebol príliš vlhký. To znamená, že ako náhle idem do garáže, tak v ideálnom svete by som tú batériu asi vybral. Tým pádom sa vyhnem vlhkosti a teplotným výkyvom. Teda keď to zhrniem, priestor by mal byť suchý, bez vlhkosti, takisto by tam nemali byť teplotné výkyvy, môže to byť, dajme tomu, sklad, kľudne aj byt, nejaká technická miestnosť. Ideálna teplota na skladovanie batérie je približne od 10 do 20 stupňov. Teplota je jedna z hlavných vecí, ktorá ovplyvňuje to, ako rýchlo batéria stárne. Takže zapamätaj si, ani extrémne vysoká teplota, ani extrémne nízka teplota. Aké sú ideálne percentá nabitia batérie? Rozmedzie 30 až 60%. Prečo práve takto? Ak by bola batéria nabitá na 100%, je viac napätá a chemicky citlivejšia. Naopak, ak by bola na 0%, mohla by sa úplne totálne vybiť a potom poškodiť články. Ak ma chceš podporiť inak ako lajkom, komentom, odberom, môžeš sa stať mojím členom, link nájdeš dole v popise. Ďakujem všetkým podporovateľom. Poďme späť na video. Starostlivosť počas skladovania. Teraz nejde o to, že batériu musím kontrolovať každý týždeň, to určite nie, ale raz za mesiac by som mohol ísť, pozrieť stav nabitia a klesol, dajme tomu, pod 30%, tak batériu z časti dobiť, nech je to v tom rozmedzi od 30 do 60%. Čo s konektormi? E-bike má kovové kontakty, tie určite neumývame vodou, viete ich utrieť suchou handrou. Ak ich chcete ošetriť, ja som používal špeciálny sprej, ktorý je 100% určený na e-bajky, na konektory, takže týmto som to ošetril. Porovnajme si skladovanie batérie v byte alebo v garáži. Garáž má tú nevýhodu, že áno, síce tam je teplota trošku nižšia, ale sú tam teplotné výkyvy, môže tam byť vlhkosť. Taktiež, pokiaľ skladujete batériu v príliš nízkej teplote, alebo prídete z výjazdu, alebo dajme tomu som ju odložil niekde, kde je 0 stupňov alebo dokonca mínus, tak je najhoršie to, ak ju pichnete na nabíjačku. Na toto dávajte pozor. Dôležitý fakt, teplotné výkyvy a vlhkosť škodia určite viac ako o niečo vyššia teplota. Takisto nestabilné podmienky zrýchľujú degradáciu batérie. Čo to teda znamená? Ak budem skladovať batériu v byte, mám tam stabilné podmienky, dajme tomu 20 až 24 stupňov, je tam sucho, nie sú tam teplotné výkyvy, tak je to asi to najlepšie, čo pre tú batériu môžem urobiť. Čiže uložiť ju v nejakom sklade, technickej miestnosti a tým pádom mám vybavené. Raz za mesiac ju kľudne môžem pozrieť, ako je na tom stav nabitia a klesne pod 30%, jemne ju dobijem a tým pádom vybavené. V princípe je to úplne jedno, toto som dal iba ako príklad pre porovnanie. V jednoduchosti stabilná teplota, nie je príliš nízka, nie je príliš vysoká,
sucho, teda žiadna vlhkosť a žiadne teplotné výkyvy. Toto je najdôležitejšie. Napíš mi dole do komentu, či si dôsledný, či si na to dávaš pozor a vyberáš batériu napríklad, alebo máš bicykel odložený v nejakej vlhkej miestnosti, kde nevieš ani koľko je stupňov, je tam zima, neriešiš a na jar ho vyberieš. Veľmi ma to zaujíma, pokiaľ by si mal nejaké otázky, kľudne mi to napíš dole do komentu a ak si chceš preštudovať všetky články alebo štúdie, z ktorých som čerpal, to nájdeš dole v popise. Vidíme sa na budúce. Čauko.